3. Dobrý deň. Vyhrali sme toľkoto veľa medaiel s mojím bratom. Ja sa volám Matej a on sa volá Števko. Števko, môj brat mi vyhral viac, ale ja som potom tiež vyhrával veľa. A to ešte k tomu viac a viac. A máme to ešte najviac a toľko, asi budeme mať aj viac. Tak papa. Štýlujem si. Super! Najmenšia kategória chalani a tu je víťaz! Favoricu už tu vidíme a ďalší sa pridali. Ale suverénne, tak s takýmto loďným náskokom sme tu ešte asi bežtatne zráno nemali. Tento rozhodný tým je Štefan Božík je v cieli s časom 2:06. 6 km trať.